Dnes. Čo dnes? Dnes som sa rozhodol, že vám ukážem, ako sa skladá také kempingové lehátko. Parádne, perfektné, šikovné, praktické. Tu je. A mám pre vás prekvapenie. Pomôže mi pri tom skladať naša šarmantná asistentka Zuzka. Nech sa páči, na scénu. To je ono. Poďme na to. Takže, ideme. Pozrite sa. V takomto jednoduchom praktickom balení Zuzi, vyberte, vyzlečte, na to ste zvyknutá, to už viete, ako sa vyzliekajú lehátka vojenské. Tak, vyberiem tyčky. Zuzka má v tom práv. Príde, pomôže jednoducho. Tam takto otočím, perfektne, položím. Roztiahnem, natiahnem, opäť navlečiem, posuniem. Zapúčal som sa. Zuzka, pomáhajte. Dobre. Super. Pozrite sa. Jednoduché, praktické. Dokonca aj taká jemná, krehká žienka ako Zuzka. To zvládne. Ďakujem. A teraz, keď poskladám to lehátko, otestujem. Všetko funguje. No, a teraz zaslúžená odmena. Poďte, Zuzka. Tak dnes nie, hádam na budúce to vyjde. Ale skvelé lehátko, odporúčam. A možno, keď sa vám to podarí takto poskladať ako mne, aj moja asistentka Zuzka, tak vám príde laškať. Vidíte, vyskúšajte.